Naposledy som vám ukázal moje staré futbalové albumy v rámci samolepiek. Dneska sa pozrieme na moju celú kolekciu kartičiek. Či už sú to nejaké takéto staršie kartičky z 2014, alebo nejaké novšie, napríklad z minulého World Cupu, alebo aj tie úplne najnovšie z tohto ročného Eura. Poďme sa na to celé pozrieť. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com. Nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezli stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZI pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže poďme rovno do toho, mám tento tu album z roku 2014 World Cup, tým začneme, na to sa pozrieme ako prvé. Čakal som až do tohto videa, kým ho otvorím a pozriem sa na to všetko, čo tam mám, takže poďme na to. Myslím si, že by to mohla byť riadna nostalgia. Takže mám to tu asi zoradené podľa krajín, môžeme tu vidieť, že toto sú vlastne tie obyčajné karty, jo, napríklad Dani Alves a podobne. Každme tuto je Julio César, Goal Stopper, nejaká taká špeciálna karta, takže to je niečo trošku špeciálnejšie. Ďalej, tu je ten Hulk, jo, alebo Hulk, alebo ako to chceš nazvať, Game Changer. Vyzerá celkom zaujímavo tá karta. A to je vlastne všetko k Brazílii. Keď sa presunieme do Argentíny, tak môžete vidieť, mám tu aj logo Argentíny, mám tu Fans Favorite Lavezzi, OK, takže Lavezzi a potom tu je Mascherano Expert, takže tiež nejaká special karta. Je tu Gonzalo Higuaín a na druhej strane čo tu máme? Máme tu Defensive Rock Hugo Campagnaro, OK, zaujímavé. A vyzerá teda, že Messiho asi nemám, jo? OK, to je škoda. Lionela Messiho z 2014 nemám. Každopádne, keď ideme ku Nemcom, tak máme tu samozrejme hovorím zase nejaké tie obyčajné karty. Miroslav Klose Expert. To si myslím, že by mohla byť celkom aj vzácna karta, akože teraz už takto v takejto dobe. Keď tak mi dajte určite vedieť v komentároch, že či niečo z tohto má hodnotu. Vôbec neviem, neskúmal som tieto 2014-kové karty. Hovorím, neviem ani čo tu všetko mám. Mám tu napríklad ešte aj mladého Marka Roysa, Mario Gomez a tak ďalej. V Holandsku mám tu Robena, ale to je iba jeho obyčajná verzia. Mám tam Schneidera a tak ďalej. Potom tu máme Angličanov, kde môžeme vidieť napríklad Lamparda a podobne, jo, ale tiež všetko iba obyčajné verzie. Chcem vám hlavne ukázať nejaké tie moje special karty, čo som mal. A tu je napríklad Gerard Piqué, ten tiež už ukončil kariéru, special karta Defensive Rock, ako môžete vidieť. Utility player Cesc Fabregas, tiež nejaká špeciálna karta. Tu je aj David Villa, jo, takže halus. Xavi Hernández, obyčajná karta. No, a potom tu máme Andrea Pirla, máme tu Goal Stopper Gigi Buffona, a potom tu máme aj experta Andrea Pirla. Hovorím, akože fakt, možno, že niečo z týchto kariet už aj má nejakú tú malinkú hodnotu, by som typoval, neviem. Mario Balotelli Game Changer. OK, to je tiež dosť cool kartička. Dobre, ďalej tu máme Francúzov, kde je Benzema ešte úplne mladý. Giroud, let's go. Kámo, to počkej, túto kartu si musím vybrať. Pozrite sa na túto kartu, chlapci. Frank Ribery Game Changer. Myslím si, že táto kartička by možno aj mohla mať nejakú hodnotu, aspoň trošku v dnešnej dobe. Nie som si istý, každopádne pekná karta minimálne, fakt ako. Toto je krásna nostalgia. Jo, a potom tu máme, mám ešte aj Star Player Riberyho, mám aj Pogbu, One to Watch, mám aj Varana, Defensive Rock a potom tu máme Belgicko, kde mám aj túto Courtoisa, Goal Stopper, tiež verzia nejaká špeciálna. A ďalej tu mám Luka Modriča, ako môžete vidieť. Jo? Luka Modrič Game Changer, tiež niečo na ten spôsob ako ten Ribery a podobne. Pekná taká lesklá karta. A je tu Jelavič One to Watch. Ďalej sa presunieme na Rusov, kde mám tiež Goal Stopper Akin Feva. Mám tu Keržakova, Fans Favorite. Poďme sa pozrieť na Portugalcov. Mám tu Ronalda, kámo, nie som si istý. Je tu João Moutinho, Fans Favorite, jo? Potom všetko obyčajné verzie hráčov a z Portugalcov tu asi už nemám nič také špeciálne. Z Američanov tu mám Beasleyho, ten má už aj hero kartu v IFC. To isté Donovan, tiež nejaká tu expert karta. Z Uruguayu toho moc veľa nemám, ako môžete vidieť. A zo Švajčiarska tu mám toho celkom dosť. Máme tu Shaqiriho, Star Player. Mám tu tohto tu Barnetu, expert. OK. A ďalej tu máme ešte Mexiko, kde mám tohto Lajuna, Fans Favorite, ako môžete vidieť. Tiež ten istý typ kariet. Defensive Rock, tuto Medel. Ďalej tu máme ešte John Obi Mikel, tiež Game Changer karta, ako môžeme vidieť. Zaujímavé. Ahmed Musa je tu Wants to Watch. Potom tu máme ešte, tuším, Ekvádor, kde je napríklad Antonio Valencia, Fans Favorite, Ghana, Kolumbia, kde je Want to Watch James Rodriguez, čo bol proste jeho absolútne parádny turnaj vtedy, takže to je celkom zaujímavá kartička. Nkulu nejaký špeciálny. Máme tu ešte Alžírsko, Japonsko, Irán, Kórea, Nikaragua, Grécko a vlastne to je všetko. Takže to sú moje karty z roku 2014 World Cup. Fakt krásna nostalgia. Dajte mi vedieť, že čo je podľa vás najhodnotnejšia karta stadial, že či napríklad ten James Rodriguez, Ribery, Pirlo. Dajte mi vedieť, čo sa vyznáte. Teraz vám ešte ukážem nejakú moju tú zbierku kariet zo všetkých rôznych kolekcií. Čo mi hlavne poposílal, si pamätám, fanúšik Laco, takže shoutout jemu, väčšinu z týchto kariet, čo vám teraz budem ukazovať, tak som podostával od neho. Takže mám tu napríklad túto tú special kartu FIFA World Cup 2014
2018, jo, vlastne ako 4 hráčov dokopy. Potom tu mám nejaké obyčajné karty, ukážem vám hlavne tie špeciálnejšie, jo, napríklad Keylor Navas, Goalstopper, taká zaujímavá kartička. Ďalej tu máme napríklad Rising Star, Timo Werner, Lukaku, Limited Edition, 2018 si pamätám, čo vtedy pokazil proti Chorvátsku, takže zaujímavá karta. Ďalej, keby ste chceli vidieť, tak mám tu Limited Edition tohto tu Icardiho, Limited Edition Bernardo Silva, to je celkom zaujímavá karta. Mesut Ozil obyčajný, Salah obyčajný, Limited Edition Marcelo. Dajte mi keď tak tiež vedieť, že či vlastne táto karta napríklad nemôže mať nejakú mini hodnotu, neviem, tipujem, že asi nie, ale nevyznám sa do toho, hej, že či to niečo má to isté. Manuel Neuer je tu a Kylian Mbappé, Kyliana Mbappeho mám vlastne, môžete vidieť, Rising Star Kylian Mbappé. Toto si osobne myslím, že by možno aj nejakú hodnotu mohlo mať, keďže vtedy vlastne Mbappé bol, neviem, či nie hráč turnaja a vyhrali ten World Cup a je to vlastne karta presne stadiel z toho World Cupu. Takže toto je celkom zaujímavá karta, si myslím. Neymar, Aguero, Coutinho, Fellaini je tu fans favorite, tiež celkom zaujímavý dizajn karty. Ďalej tu mám ešte nejaké duo, Lukaku plus Mertens, Double Trouble. Mám tu Oliviera Girouda, let's go. A ďalej tu máme ešte napríklad Tim Cahill, Korea, Pique, Ochoa a táto karta ty vole vyzerá dosť pekne náhodou. Aj Iniesta, kámo. No, toto sú kartičky, chlapci. Dani Alves Limited Edition Premium Gold. Toto vyzerá fakt ako veľmi, veľmi pekná karta podľa mňa. Veľmi pekne sa to leskne proste pod svetlom. A to isté táto tu ikona Andres Iniesta. Veľmi pekná karta podľa mňa. To je moja kolekcia z 2018-kového World Cupu. Potom tu mám ešte tento tu 2018 Road to World Cup, Road to Russia. Tak mám tu napríklad Bonucciho, mám tu napríklad Naniho, expert, celkom zaujímavá karta. A to je vlastne všetko, tých mám iba pár. No a zostaňme rovno pri World Cupe, poďme sa pozrieť napríklad na 2022 World Cup karty, kde mám napríklad Hero Lionela Messiho, ktorý samozrejme ten rok vyhral ten World Cup. Takže myslím si, že takáto karta napríklad by možno o takých 5-10 rokov mohla mať nejakú mini hodnotu. Není to nejaká mega vzácna karta, jeho vyzerá proste obyčajne, ale vyhral, chápeš, tá spojitosť, že vtedy vlastne v tom roku vyhral ten World Cup. Takže toto si myslím, že je napríklad taká karta, čo by možno pár euričok mohla stať neskôr. Christensen tu je, celkom pekný dizajn karty, ktorý sa leskne, Karim Benzema, Robert Lewandowski, jo, nejaká tiež special kartička. Ďalej tu je Cristiano Ronaldo, jo, hero karta. To isté tu máme tohto tú koronu. Toto vyzerá pekne. To ani nepatrí k tomu, to mám zle rozdelené ľudia. Toto je UEFA Nations League. Takže sorry, toto je proste random karta, to nemalo byť k tejto kolekcii, nemám to dobre zoradené očividne. Ďalej, čo by som ešte také ukázal, máme tu napríklad tohto tu Ita z Belgicka, tu máme celkom peknú kartu Courtoisa. Čo tu ešte také, napríklad tento tu Torgen Hazard je tu. Ďalej z tých takých špeciálnejších kariet ešte tu mám Game Changer tohto tu Arascat je tu, Sadio Mane je tu ako Game Changer a potom ešte je tu Gorecka ako hero. Takže to je moja World Cup 2022 kolekcia. Z 2020-kového Eura by the way tu mám iba tieto karty, jo. Napríklad toto je celkom zaujímavá karta, si myslím, toto tu ako keby trio, alebo čo to je, keďže Taliansko v ten rok vlastne vyhralo to Euro, tak si myslím, že toto môže byť niečo zaujímavé teoreticky. A tu je vlastne ešte pár kariet, čo mám z Eura 2016. Mám tu Oliviera Girouda, Teammate Goal Machine, Arnautovič. Toto je pekná karta, kámo. Na to som aj zabudol, že takúto mám. Jo, toto vyzerá, pojďte sa na to. Neviem, či to vidíte dobre, ako sa to leskne, ale hrozne taká pekná, elegantná karta. Je to, ako môžete vidieť, a je tam podpis. Jo, není to tuším originálny podpis, je to proste nakopírované, chápeme sa, ale myslím si, že toto môže byť jedna z tých takých trošku vzácnejších kariet. Diego Costa 2016, už to má 8 rokov táto kartička. Dajte mi fakt vedieť v komentároch, ak by ste tu videli nejakú kartu, ktorá si myslíte, že má nejakú veľkú hodnotu, dajte mi vedieť, že či je tu niečo vzácne. A potom tu je nejaká takáto Legends karta. No, potom tu sú teda tie Road to the Finals, jo, UEFA Nations League Road to the Finals karty. Je to napríklad tento tu Frankie de Jong, ktorý si myslím, že vyzerá celkom pekne. Máme tu Gaviho. Gavi, kámo, poď sa na to Young Player to Watch. Toto si myslím, že táto karta by mohla tiež nadobudnúť na hodnote podľa toho, ako sa bude vyvíjať Gaviho kariéra. Jo, mám tu obyčajného Fatiho, máme tu Aspilicuetu, mám tu Busquetsa nejakú special kartu trošku. Mám tu Lewandowského, ktorý vyzerá dosť na bombene, táto karta sa riadne leskne. Look at this, to vyzerá celkom pekne ako kartička. A vlastne Gaviho mám dvakrát. OK, chcete niekto Gaviho? Predám, alebo vymením. Gaviho mám dvakrát. Potom tu je Memphis Depay, nejaký zelený, Gravenberg, Marek Hamšík, International Star, Renato Sanchez, Limited Edition Virgil van Dijk. Toto vyzerá pekne, táto karta vyzerá fajn. Je tu Rafael Varane, je tu zase Rafael Varane, tiež nejaká Limited Edition. Mám tu ešte toto, čo tu máme, Nabriho, Limited Edition, Luka Modric, tiež nejaká special karta, Coufal, vole, Young Player to Watch Gvardiol, Lewandowski znovu ten istý, takže tradenem. A potom tu je, Zlatan Ibrahimovič. Toto vyzerá ako dosť pekná karta tiež. Hovorím, takéto karty ma bavia, lebo Zlatan tiež už hráč, ktorý ukončil kariéru. Myslím si, že toto sú karty, ktoré by tipujem, že možno by to aj mohlo dať čo stáť o pár rokov. Maybe, neviem, akože nečakám nič crazy, hej, možno nejakých 5 euríčok, možno 10 eur, nie som si istý. Každopádne, jo, vyzerá to pekne. Takže toto sme už videli a ešte tu mám napríklad Kevina De Bruyna, tiež dosť pekná karta.
A potom tu mám ešte pár kariet Road to UEFA Euro 2020, kde vidíte napríklad Lindelofa, Memphisa Depaya, Thomasa Müllera, tiež taká riadne lesklá karta. Potom tu je Trent Alexander-Arnold, Rising Star, tiež celkom zaujímavá kartička, keď ešte nebol až taká akože hviezda, alebo jak to povedať. Potom tu mám tieto tu FIFA 365 kartičky, jo, táto tu kolekcia proste obyčajná, čo je asi k dispozícii celý rok, ak sa nemýlim. Frank Ribery je tu, jo, takže aj takéhoto Riberyho mám ešte. Kylian Mbappé, nejaká obyčajná karta. Potom nejaké duo, hrozne sa to leskne, ty vole. Kimmich a Müller očividne. Jo, Milan Škriňar je tu ešte taký mladší. Umtiti, Rakitic, Busquets, teammate, nejaká karta, Coutinho, Stegen, Otamendi, Pellegrini, Lukaku, zase nejaká taká karta špeciálna. Kylian Mbappé zase FIFA World Cup Heroes 2018. Že by zase karta, ktorá by nejakú tú malinkú hodnotu mohla mať. Vyzerá pekne, jo, vyzerá celkom pekne a je to, hovorím, zase z toho 2018 World Cupu, kedy proste Mbappé išiel bomby, takže neviem, minimálne zaujímavá karta. Ďalej tu máme napríklad Piqueho, jo, Piqué tu je. A čo tu ešte také je? Rafinha, Barcelona logo. To je trio Asensio, Benzema, Bale, škoda, keby tam bol namiesto neho, namiesto Asensia Ronaldo, tak by to možno niečo stálo. Potom nejaké duo tu máme, Perisic a Brozovic, Insigne špeciálny, Martin Škrtel, Lenglet, potom nejaká štvorica, neviem, Invisible sa to volá, Rare, zaujímavé. A čo tu ešte máme? Hendersona tu máme, je tu Pulisic, je tu Robben, je tu El Shaarawy, Alcacer, potom taká zaujímavá karta Diala, Benzema, je tu ešte Silva, Lenglet znovu a potom ešte takáto nejaká dvojica Schürrle a Royce a okrem toho that's it. No a potom tu mám ešte takúto asi moju najväčšiu kolekciu, proste Champions League kariet a tak ďalej. Ja som to proste zoraďoval, takže poďme sa pozrieť ešte v rýchlovke, vám ukážem aspoň nejaké tie zaujímavejšie karty z tejto tu kolekcie. Takže poďme si ich rýchlo prejsť, Čalobách, jo, hovorím, hlavne tie špeciálne karty vám ukážem, myslím si, že tie obyčajné vás nebudú zaujímať, takže napríklad takýto nejaký Bowen, či čo to tam bolo, David Alaba, Kalulu, čo tu ešte také je, tento tu Jiménez, Manuel Neuer, Upamecano, Virgil van Dijk, Pedri, Styler, Xhaka, Ben White, Mahrez je tu, potom Signature Style karta Ansuho Fatiho, tento dizajn karty sa mi dosť páči, pekne sa to leskne, je tam aj ten podpis. Ďalej tu mám Lionela Messiho, match winner v PSG, okrem toho Bukayo Saka napríklad je tu, ďalšia podpisová karta Antony, Man of the Match Signature Style, ešte keď bol v Ajaxe, Vinicius Junior dvakrát, zoberte ho kľudne odo mňa. Zase Lionel Messi, ďalší, Tadič, celkom pekná karta, to isté Dalot. No a potom tu je Pedri, toto vyzerá pekne, toto vyzerá ako dosť pekná karta, ktorá si myslím, že tiež keď podľa toho, ako sa bude Pedriho kariéra vyvíjať, tak by mohla možno nabrať na nejakej tej hodnote, ťažko povedať, ale vyzerá pekne. Dobre, ďalej tu máme Nico Gonzalez, Aubameyang, nejaká limited edition, ďalší Aubameyang, Piqué, Memphis Depay, Kessie, zase Gavi, Fati, Memphis, Stegen, Ferran Torres, Gavi, to sú obyčajné karty, zase Memphis špeciálny, zase Pedri Styler, Piqué nejaká špeciálna karta, Stegen špeciálna karta, Vini znovu ten istý boha, Ben Yedder, celkom pekná kartička a potom tu ešte máme napríklad Grealisha, tiež Signature Style, ten istý typ karty, jo, nejaká taká podpísaná ako keby. Toto je veľmi zvláštna karta, to som ani nevedel, že mám. Zaujímavé, kámo, poď sa na to, aký to má tvár a má to tu aj niečo napísané. Takže zaujímavé, toto som ani nevedel, že tu mám v tejto kolekcii. A potom tu mám legendu Fernanda Torresa ešte napríklad, tiež pekná karta. Je tu Antoine Griezmann Limited Edition, legenda Pirlo, jasné, Souček a tak ďalej, Bernardo Silva, toľko asi k tomu. Potom tu ešte takáto karta Neymara v PSG a to je asi také všetko zaujímavé. A posledné karty ešte z tejto UCL kolekcie, tak je tu Pepe, Man of the Match, Signature Style, podpísaná karta, miliarda proste obyčajných kariet, ktoré nás až tak nezaujímajú, potom zase nejaké special karty, Ruben Dias, je tu podpisový Ben Rahma podpisový, legenda Laudrup, potom je tu ešte Miňo Škriňar Signature Style, ok, to je cool. Miňo Škriňar je celkom cool, podpísaná karta, Dias, Palmer, kámo, Colt Palmer ešte v Manchester City, ok, toto hovorím tiež možno môže nabrať na nejakej hodnote, ak podľa toho, ako by sa vyvíjala jeho kariéra, celkom zaujímavé. No a potom tu máme Felixa Styler, zase Grealish, zase Ben Rahma, je tu ešte Virgil van Dijk, je tu ešte Alaba, Jiménez, Aspilicueta nejaký Man of the Match a potom je tu Petr Čech Goal Stopper, dosť stará karta, kámo, ok, toto vyzerá celkom zaujímavo. Je tu ešte napríklad tento tu Thiago Silva, je tu Volker, wow, to je veľmi zaujímavá karta, neviem, či to dobre vidieť, jak moc sa to leskne. Lionel Messi Gold Limited Edition, ok, zaujímavé. Potom je tu ešte napríklad tento Umtiti extra lesknutý sa. No a na záver ukážeme si nejaké tie moje karty ešte z tohto ročného eura, jo, mám tohto Rodriho napríklad Ultimate 11, mám tohto Xabiho Alonza podpísaného, mám tu Amduniho, mám tu Depaya, Virgil, Souček, Schick, Lukaku, Oblak, Sučič, Immobile a potom veľa tých
obyčajných kariet. Každopádne svoju kolekciu Euro 2024 kartičiek plánujem rozširovať, budem kupovať starter pack a veľa tých takých team packov, takže to potom budem otvárať možno že live na streame. Takže určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvacie, aby si neprišlo o to, keď to budem prípadne ešte otvárať na streame, lebo chcem si hovorím urobiť aj trošku kolekciu týchto Euro 2024 kartičiek. Niečo také, ako som si robil na ten World Cup 2014. Proste zaplniť aj ten album. Takže to bude všetko. Napíš mi do komentárov, ktorá karta je podľa teba najzaujímavejšia, najvzácnejšia, či tu niečo z toho má hodnotu a dajte mi vedieť, či by vás ešte zaujímali nejaké takéto videá tohto typu, keď napríklad potom Euro 2024 kartičky ešte budem mať proste väčšiu zbierku. To bude všetko. Chod si pozrieť určite aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.